Dobrý deň, prajem. Moje meno je Karol Müller, som zo spoločnosti Centrum Prosperity a dovoľte, aby som vám dal zaujímavú otázku. Ako často ste sa stretli s tým, že ste nerozumeli nejakému človeku? Ako často sa vám stalo, že ste nechápali, ako môže niekto jednať tak, ako jedná v tej chvíli? To znamená, mali ste možnosť pozorovať niečo, čomu sa hovorí, že sú to ľudské emócie. Emócia pochádza z anglického slova motion, čož je pohyb. Emócia je vlastne vyjadrenie určitého pohybu, určitého citového nasadenia toho človeka a vlastne on hovorí, že niečo vníma a nejakým spôsobom na to reaguje a dáva popud smerom von, aby situáciu buď zvládol, zvrátil alebo aby niečo dosiahol. Takže je to jedno, či ste v práci šéf, nadriadený nejakému menšiemu kolektívu, či pracujete niekde s ľuďmi, ktorí sú okolo vás, vždy vám prídu do cesty ľudské emócie a ľudské akcie. Jedna z definícií manažmentu napríklad je, že je to zvládanie ľudských emócií a reakcií. Pretože keď si vezmete manažment, naozaj vy manažujete ľudí, nikdy nemanažujete nejakým spôsobom stroj alebo nejakú lopatu. Manažujete vždy ľudí, ktorí s týmito vecami a s týmito nástrojmi pracujú. Takisto manažment má veľmi zaujímavý pôvod. Slovo manažment pochádza zo slova managiere, čo je tréner koní. Je to staré talianské slovo, súvisí to trošku s manéžom, kde sa kone trénujú a vlastne to, že ja viem zvládať ľudí, viem zvládať a rozumieť ľudským emóciám a reakciám, vlastne hovorí o tom, či budem dobrý alebo nebudem dobrým manažérom. Či budem vedieť dobre zvládnuť svoje deti v rodine alebo nebudem vedieť dobre zvládnuť svoje deti. Takže to sú informácie, ktoré nejakým spôsobom osvetľujú, čo to ľudské emócie sú. Napríklad málo kto vie o tom, že emócie sú zoradené do určitého poradia, že fungujú podľa presne daného systému a vždy po nejakej emócii príde nejaká nasledujúca emócia. A práve o týchto veciach, o týchto veľmi zaujímavých veciach, ktoré súvisia so životom ako takým a zvlášť s riadením, je prednáška, ktorú pre vás pripravujeme v spolupráci so Slovenskou obchodnou a priemyselnou komorou v Žiline na 4. apríla, kde sa môžete dozvedieť ďaleko viac informácií o tom, ako fungujú emócie, ako ich využívať pri svojej práci, čo sa s nimi dá zvládnuť, kedy človeka zvládnete, ako ho zvládnete, v ktorej emócii, akú emóciu použiť na neho. Je napríklad zaujímavé rozumieť lepšie aj sám sebe. Môže sa stať, že človek u seba niekedy spozoruje emóciu, ktorú nejakým spôsobom nemá úplne pod kontrolou a nerozumie tomu, prečo to tak je. Môžete sa tam dozvedieť a urobiť si napríklad, to máme pre vás také malé prekvapenie, že po skončení tohto seminára si môžete urobiť u nás taký krátky test, kde vám vyjde presne určenie, kde na ktorej emócii sa vy ako človek nachádzate. Pretože niektorí ľudia žijú v nadšení, niektorí ľudia žijú v sústavnom hneve, niektorí ľudia majú radi estetiku, ako vidíte tuto dookola, pretože je to veľmi vysoká emócia a naozaj umenie patrí do tých vyšších sfér emócií, takže aj toto krátke video natáčam práve v takomto prostredí, aby sme dali tomu trošku lepšiu emóciu. Takže ja vás na túto prednášku srdečne pozývam. Bol by som veľmi rád, keby ste prišli a dozvedeli sa niečo viac o iných ľuďoch, aby ste lepšie porozumeli svojmu okoliu, ľuďom v okolí svojom a lepšie porozumeli sebe. Ďakujem vám a teším sa na vás.